Takže zdravím vás na kanáli Miesto Činu. Moje meno je Drente a vítam vás pri ďalšom videu zo série mafiánskych miest Činu z Bratislavy. Dnes tu máme veľmi zaujímavý príbeh o Petrovi Steinhubelovi, ktorého prezývali Žaluď a ktorý bol jedným z prvých, ktorému sa na nejaký čas, kým neprišiel jeho koniec, podaril prerod z vexlaka a mafiána na bandit manažera a podnikateľa. Dopredu upozorujem divákov, ktorí budú mať potrebu v komentoch písať, že takýto dokument už bol a bla. Ušetrite ma prosím. Toto sú dokumenty na mojom kanáli, v mojom spracovaní a v mojom podaní. Zameriavam sa na jednotlivé miesta činu týchto udalostí a to, ako vyzerajú v súčasnosti. Pokiaľ viem, tak toto iné dokumenty a iní youtuberi moc nerobia. Je mi jasné, že pre tých, čo sa o mafiánsku tematiku zaujímate, to pravdepodobne nebude nič nové, ale pokúsil som sa do tohto dlhého videa naozaj natrepať všetky podľa mňa najdôležitejšie informácie a udalosti zo Steinhubelovho života. Takže bez ďalších zbytočných obkecov, poďme priamo k veci a povedzme si všetko o živote Petra Steinhubela. Peter Steinhubel alias Žaluď alebo Suchý sa narodil 23. novembra 1964 v bratislavskej Petržalke a už od malička bol veľmi podnikavý. Pravdepodobne zdedil gény od otca, ktorý bol v kriminálnej galérke známy už za komunistov pod prezývkou Klenotník. Bol priekopníkom zlata, ktoré nechával oceňovať, odkupoval ho a následne predával so ziskom. Mladý Peter potvrdil svoju podnikavosť už ako 10-ročný, kedy si začal zarábať umývaním okien taxíkov, ktoré čakali na zákazníkov. Údajne po 5 korún za taxík. Ku svojej prezývke Žaluď prišiel podľa jeho slov z rozhovoru pre Nový čas ako 17-ročný, keď pri kartách radil kamarátovi trikrát za sebou nech volí Žaluď, na čo mu kamarát povedal, že sám si Žaluď. Kamarát ale vďaka jeho rade vyhral značnú sumu peňazí a Žaluďovi prischla prezývka. Napriek očividne nadpriemernej inteligencii ho vôbec nezaujímalo vzdelanie a jeho prvým aj posledným zamestnaním po vyštudovaní strojárskej učňovky bola práca na strojára v závodoch ťažkého strojárstva. Na oko sa potom zamestnal ako domovník a pri predávaní párkov z legendárneho bufetu a kaviárne vyrobenej zo starých autobusov Ikarus na starej bratislavskej autobusovej stanici sa začal živiť ako vexlák. Remeslo vexlákov stvoril komunistický režim a pre mladšie ročníky to laicky vysvetlím. Zahraničná mena označovaná ako valuty či devízy bola prísne evidovaná a bolo zakázané ju mať mimo oficiálneho účtu. Ak ste si chceli kúpiť nedostatkový tovar, ktorý sa predával len v špeciálnych obchodoch, tzv. Tuzexoch, mohli ste si tam vaše valuty zameniť na tzv. Bony. Bony bola paralelná mena, ktorá platila len v Tuzexoch. Ľudia samozrejme mali doma poschovávané valuty od napríklad rodiny zo zahraničia, s ktorými ale nemohli prísť do banky alebo Tuzexu, keďže neboli na oficiálnom účte a tak využívali služby vexlákov, ktorí im ich zamenili napríklad na koruny. Steinhubel sa v tejto skupine vexlákov rýchlo zorientoval a vyšvihol sa medzi ich elitu. V roku 88 bol napríklad zadržaný verejnou bezpečnosťou a našli u ňo 35 000 korún československých, 5 500 nemeckých mariek a 10 000 rakúskych šilingov. V tej dobe to bolo cca 175 vtedajších mesačných platov. Podľa štúdie generálnej prokuratúry bol na prelome roku 89 a 90 denný obrat šikovného vexláka okolo 200 000 korún československých. Vexláci pôvodne zarábali z rozdielu medzi oficiálnym kurzom a kurzom na čiernom trhu. Časom ale svoje metódy prispôsobili, aby na nič netušiacich zákazníkov zarábali oveľa viac. Pri okradaní Rumunov či Bulharov používali miesto korún napríklad poľské zloté, ktoré mali nižšiu hodnotu. Východonemeckým turistom zase podstrčili miesto korún maďarské forinty. Vexláci dokonca podplácali aj vodičov týchto turistických autobusov, do ktorých nastupovali už na hraniciach a kým autobus s turistami dorazil do hotela v Bratislave, oni už mali zarobené a vyparili sa. Ďalší z trikov, ktorý vexláci používali, bolo tzv. Lámanie peňazí, čo znamenalo, že vexlák pri rátaní peňazí, ktoré boli v polke ohnuté, počítal dvakrát konce tej istej bankovky. Iný trik spočíval v tom, že vexlák počítal bankovky na vrchnej strane svojej peňaženky. Naschvál tam jedna bankovka chýbala a keď si to zákazník prepočítal, vrátil bankovky vexlákovi, ktorý to znova prepočítal už správne, previazal bankovky gumičkou a potom šikovne otočil peňaženku, na ktorej opačnej strane mal už pripravenú menšiu kopu bankoviek previazanú takou istou gumičkou. Ďalší trik prezývali ako tzv. Ruličkovanie. Išlo o to, že bankovky stočili do ruličky, ale platné bankovky boli len na vrchu a zvyšok boli bezcenné papiere. Keďže tieto výmeny boli samozrejme nelegálne, čo vedeli aj zákazníci, po výmene vexlák väčšinou zvolal napríklad pozor polícia a v zhone sa so zákazníkom rýchlo rozišli a už sa nestretli. Zarobené. Samozrejme stalo sa,
že si žalúdia nespokojný zákazník našiel a chcel si to s ním vyriešiť bitkou. Na to ale slúžili ochrankári vexlákov, keďže vexláci si ruky špiniť nechceli. Takto nejak sa Peter Žalúd Steinhubel spoznal aj s bratmi Tutím a papasom Danišovcami. V hoteli Fórum, kde sa vtedy zgrupovala banda okolo prvého mafiána v Bratislave Tibora Pútika alias Buca, do ktorej patrili aj spomínaní Tuti a papas, za nimi občas chodieval aj Žalúd. Bolo hneď jasné, že má v hlave oveľa viac ako oni všetci dokopy a tak ich začal využívať na ochranu, špinavšie práce a dával im kšefty. O príbehu bratov Danišovcov som urobil úplne prvé video z tejto série a prikladám ho dole do popisu videa. Od jednoduchého vexľovania a drobných podvodov Žalúd povýšil svoje podnikanie aj na ďalšie aktivity, ktoré spomenuli pamätníci v knihe od Gustava Murína. Keďže sa ako vexľák motal pri Tuzexe, vymyslel si zaujímavý podvod. Keď do Tuzexu opäť raz priniesli nedostatkový tovar, zákazníci stali v dlhej rade pred obchodom aj hodiny pred otvorením. Keďže bolo jasné, že tovar ako napríklad práčky či televízor zo zahraničia nezvýši na všetkých, Žalúd akože vyšiel z Tuzexu v modrom plášti, ktorý vtedy nosili vedúci predajne a čakajúcim ponúkol, že ak zaplatia zálohu, dostanú sa prednostne k tovaru, ktorý chceli. Záloha samozrejme išla Žalúďovi do ruky a keďže s vchodom do predajne tesne susedil vchod do obytného domu, Žalúd tam šikovne vošiel a zadným východom na inú ulicu sa stratil. Dá rozum, že takýto podvodík nemohol robiť úplne často a pravidelne. Keďže sa už vtedy pomaly začala formovať elita komunistických podnikavcov, ako boli krčmári, mesiári, zelovocinári a podobne, ktorí začali bohatnúť, takisto chceli meniť valuty, ale vo väčšom ako bežne na ulici. Títo ľudia kvôli bezpečnosti preferovali návštevu vexláka a výmenu valút u nich doma. Žalúd bol samozrejme po ruke a pri príležitosti výmeny u zbohatlíkov si poriadne prezrel ich byty a keď odišli na dovolenky, byt vybielil o valuty, zlato, šperky a starožitný nábytok. Teda o také veci, ktoré zbohatlíci určite verejnej bezpečnosti nehlasili, keďže by nevedeli vysvetliť, kde k ním v rámci bežného socialistického hospodárstva vôbec prišli. Ďalší z takýchto výmyslov Žalúďa bol podvod, kedy využil znalosť petržalských sídlisk a panelákov. Dohodol si výmenu valút so zákazníkom, s ktorým mal prísť uskutočniť výmenu k sebe domov. Pred vstupom do bytu, kde na dverách bolo vymyslené meno, Žalúď povedal, že má doma ženu, ktorá nemá rada návštevy. Zobral od zákazníka koruny s tým, že sa za chvíľu vráti s valutami. Zákazník ale následne ostal pred dverami s dlhým nosom, keďže dané dvere neviedli do žiadneho bytu, ale do dlhej spojovacej chodby s druhým panelákom. Žalúďa ani koruny už nikdy nevidel. Traduje sa aj, že Žalúď vykradol auto Juhoslovana, ktorý chodieval vykradať do Rakúska hypermarkety. Väčšinou parkoval v garážach pod hotelom Fórum, ktoré boli známe pre vexľovanie, keďže v hoteli sa ubytovávali obchodníci zo západu a na čierno si tam menili valuty za koruny, aby si mohli užiť bratislavské ženy. V tú noc musel ale Juhoslovan parkovať na ulici kvôli akcii, ktorá bola v hoteli Fórum. Žalúď mu auto vykradol, veci predal v Maďarsku a zarobil na šupu 100 000 korún, ktoré využil ako kapitál do prvých väčších kšeftov. Žalúď sa zvykol zdržiavať aj v Queen's Pube v Dimitrovke, pred Priorom, obchodným domom Dunaj či pred bývalým obchodným domom Baťa, kde bolo Alize a v súčasnosti koncom roka 2023 je tam Hope Kirk. Často postával aj pred hotelom Kiev, kam si okrem iného aj Tuti vodil ženy, ktoré násilím nenásilím zobral z ulice alebo z podnikov a Žalúďovi tam pri tej príležitosti takisto nosil mladé dievčatá, častokrát neplnoleté. Po nežnej revolúcii v novembri 89 sa Žalúďovi naplno otvoril kapitalistický biznis. Po Havlovej amnestii z januára 90 sa na slobodu dostali viacerí známi budúci mafiani, pred ktorými mal ale Žalúď veľký náskok, ako kapitálový, tak aj inteligenčný. Svoju povesť chcel na verejnosti silou mocou vyfarbiť takým spôsobom, aby bol braný za podnikateľa, nie vexláka. Vtedajší známy novinár Pavol Jac o Žalúďovi nakrútil reportáž, kde ho natočil priamo pri vexľovaní či porušovaní dopravných predpisov. Žalúď s dvoma kumpánmi ho potom zbili a dokopali, z čoho sa Jac liečil niekoľko týždňov v nemocnici. Následné súdne pojednávanie boli v skratke úplná fraška. Záujem novinárov klesal každým ďalším pojednávaním, keďže ich Žalúď zvolával na kávu a presvedčovacími metodami ich donútil o kauze nepísať a na pojednávania nechodiť. Chodiť a písať ostal len jediný novinár, Peter Ondera, ktorý sa výhražkami nedal zastrašiť. Svedkovia takisto prestali vypovedať a tak sudca Juraj Mihal skonštatoval v odôvodnení rozsudku, že Pavol Jac síce bol zbitý, ale nedá sa určiť, kto z trojice útočníkov to presne bol a preto ich oslobodil v plnej miere.
Prerod z Vexláka na podnikateľa zaznamenal aj vtedajší úrad na ochranu ústavy a demokracie, ktorý zaevidoval dve správy operatívneho dôstojníka Čambora z roku 90. V prvej sa písalo, že Peter Steinhubel zorganizoval prevoz asi 6 kg heroínu a k prevozu použil aj poskokov Romana Deaka, Borisa Kolára a Jána Daniša. Boris Kolár mal v danej správe v mene len jedno L, ale uvedená bola správna adresa jeho vtedajšieho bydliska. Ján Daniš zas napríklad patril k bratom Danišovcom Tutimu a Papasovi. V druhej správe sa písalo o pašovaní počítačov, čo bol v roku 89 veľmi žiadaný artikel, na ktorom sa dalo veľa zarobiť. Pašovali sa totiž lacné počítače, ktoré sa u nás predávali veľmi predražene, hlavne ak bol odoberateľ štátny podnik alebo úrad. Tieto pašované počítače sa snažili legalizovať cez firmu Apex, v ktorej štruktúrach nájdeme opäť známe mená Kolár, Steinhubel a Deák. Správa kontrarozviedky dokonca odporúčala tieto poznatky o kriminálnej činnosti využiť v pripravovanej akcii s názvom Boris. Nemusím asi hovoriť, o akého Borisa išlo. Tieto aktivity Steinhubela a spol. Síce boli zaznamenané a médiami zverejnené, no nikdy neboli potvrdené oficiálnym vyšetrovaním či súdmi. Bolo to z jednoduchého dôvodu a tým boli Steinhubelove konexie všade, kde sa len dalo a jeho podplácanie policajtov, colníkov a tak ďalej. Po zjednotení Nemecka v októbri 90 sa istý čas menili podhodnotené východné a nadhodnotené západné marky v pomere 1:1. To takisto využil Žaluď, keďže východonemeckých marek bolo u nás celkom dosť. Žaluď so svojou partou uplatil bankových úradníkov a každé ráno vykúpil celý denný limit východonemeckých mariek, ktoré odniesol priekupníkom do Viedne na Mexikoplac a predal ich za takmer trojnásobok. Následne východonemecké marky putovali cez Komplicov až na nemecké účty, kde zamenili jednu vtedy 6-korunovú východonemeckú marku na jednu 20-korunovú západonemeckú marku. Za pár týždňov mal na tomto biznise Žaluď zarobiť v prepočte po inflácii takmer 1 000 000 dnešných eur. Pri tejto kauze s nemeckými markami vychádzam z knihy od Gustava Murina a ďalších zdrojov, ktoré sú v popise, takže ak ste o tom počuli v iných videách a detaily sa trochu líšia, neukrižujte ma v komentároch. Ďalší šikovný a v podstate jednoduchý kšeft vymyslel Steinhubel vtedy, keď zistil, že existuje rozdiel v cene striebra v Nemecku a v novodemokratickom Československu, kde stále platil štátny monopol na zlatníctva. Tonu striebra vedel v nemeckom Frankfurte kúpiť za 5 miliónov korún a v zápäti predať v Československu v Safine Praha či Klenotoch Bratislava tú istú tonu striebra za 7 miliónov korún. Samozrejme mal Žaluď v týchto štátnych podnikoch podplatených komplicov. Za týždeň dokázal údajne na kúpe a predaj 6 tón striebra zarobiť aj 12 miliónov korún. Žaluďovi sa podarilo dokonca ilegálne predať aj starú tržnicu na Trnavskom Mýte. Nikdy túto budovu nevlastnil, no mal upratovaciu službu, ktorá v tržnici upratovala. Mal tak kľúče od všetkého a po zatvorení previedol po budove rakúskych záujemcov. Hovoril plynule anglicky a nemecky, takže zbudzoval rešpekt. Budovu nakoniec dokonca trikrát fiktívne predal na nastrčené firmy Rakúšanom. Neskôr v časoch privatizácie Steinhubel využíval po zmiznutí Tibora Putika alias Buca spomínaných bratov Danišovcov ako hrubú silu aj pri holandských dražbách v klube Charlie. Postavili ich na branu a s jasnými inštrukciami dovnútra púšťali len dohodnutých uchádzačov dražieb. Potom, ako nastrčení účastníci v prvom kole nemali o daný objekt záujem, cena išla dole a napokon ten objekt dražby vydražil vybraný človek v prospech Žaluďa za zlomok reálnej hodnoty. Potom tie malé a stredné podniky, čo Žaluď vydražil holandskou dražbou, prenajímal iným začínajúcim podnikateľom a k tomu tam ešte posielal aj Danišovcov, aby ich vypalovali. Takže takýmto spôsobom dostával vlastne dva nájmy z jednej prevádzky. Postupne ale začal nastávať prerod Vexláka a mafiana na veľkopodnikateľa a okázale násilné vystupovanie bratov Danišovcov, najmä Tutiho, začalo Steinhubelovi vadiť a verejne sa od nich dištancoval. Po ich smrti dokonca nešiel ani na ich pohreb, čo údajne rodina Tutiho a papa sa ťažko znášala. Žaluď sa tak dostal k rôznym podnikom, medzi najznamejšie patrí videopožičovňa, ktorá bola na Pánskej ulici v Bratislave, či autoservis v Pezinku, kde dal postaviť veľmi vkusnú sochu slobody, ktorú kúpil z dnes už neexistujúceho autobazaru AIN, ktorý bol na ulici Svornosti v Podunajských Biskupiciach. Prenajímal aj sklady a spomenuté malé a stredné podniky. Steinhubel bol pravdepodobne prvým človekom, ktorý jazdil v Bratislave na Ferrari či Lamborghini Diablo. Steinhubel si uvedomoval, že ak chce budovať svoj profil podnikateľa, potrebuje získať na svoju stranu aj médiá. Začal sa objavovať v televízii v spoločnosti známych osobností.
Žalúdca motal aj pri súťažiach krásy Elite Model Look, kde sprevádzal mladé dievčatá zo súťaže na hotel aj vo svojom Ferrari. Neskôr zorganizoval aj svoju vlastnú súťaž Miss s názvom Queen of Slovakia, kde bol uvedený ako autor námetu a ktorá sa vysielala v roku 1997 na obrazovkách STV. Predseda poroty na tejto súťaži krásy bol vtedajší poslanec NRSR za HZDS Vlastimil Vicen, ktorý bol dobrý priateľ Steinhubela. Vicen sa netajal kamarátským vzťahom s riaditeľom SIS Ivanom Lexom a podľa informácií SME si Žalo telefonoval a aj sa občas stretol s námestníkom šéfa SIS Jaroslavom Sviechotom. Svoju snahu o preniknutie do médií ukázal Žalúď aj pred parlamentnými voľbami v roku 1998, kedy údajne pomohol pôžičkou v hodnote 20 miliónov korún Marianovi Kočnerovi, ktorý cez firmu Gamatex chcel získať spoluvlastnícky podiel v TV Markíza, ktorý mal Pavol Rusko. To sa ale nepodarilo. Od Vladimíra Póra potom kúpil aj krachujúcu VTV za 30 miliónov korún, kde pôsobil až do svojho konca. Žalúď kúpil aj firmu Air Carpathy, pričom sa dostal aj k súkromnému lietadlu, ktoré využíval na cesty do Poľska, kam chodil s diplomatickým pasom Liberijskej republiky na jeho meno, keďže mal byť liberijským obchodným radcom v Poľsku. Okrem toho sa v roku 1998 Steinhubel vydával aj za honorárneho konzula Albánskej republiky, lenže tento diplomatický pas bol po vyjadrení albánskeho veľvyslanectva označený ministerstvom zahraničných vecí SR za falošný. Žalúď bol všade známy tým, že sa rád obklopoval mladými neplnoletými dievčatami. Príbeh jednej z nich je ale zaujímavejší ako ostatné. Žalúď sa mal zamilovať do Pauly Holkovej, neplnoletej dcery spisovateľa Petra Holku. Niekoľkokrát sa Žalúď ukázal aj pred jej rodičmi a snažil sa ich presvedčiť, že s ich dcerou má len dobré úmysly. Pravdepodobne aj mal, no keď mu tento vzťah vyhovárala aj jeho vlastná mama, údajne ozbil tak, že potrebovala lekársku pomoc. Žalúďovi na Paule záležalo natoľko, že ich chcel splniť sen stať sa herečkou a vyhľadal predsedu prijímacej komisie na VŠMU. Žalúď povedal, že Holkovu musia prijať a je jedno, koľko to bude stáť. Predseda prijímacej komisie mu povedal, že je to nereálne, keďže je ich v komisii 11, na čo Žalúď odpovedal, či bude stačiť 11 miliónov korún. Paula Holková sa potom rozhodla po tlaku rodičov vzťah ukončiť a odišla fotiť pre agentúru do Paríža. Tam za ňou vycestoval aj Steinhubel a snažil sa ju presvedčiť, aby sa s ním vrátila na Slovensko. Údajne ju pri stretnutí v taxíku ohrozoval nožom, kvôli čomu ho následne zadržala aj polícia a vyhostili ho z Francúzska. Následne sa Paula Holková skrývala aj v Mníchove, no prvým prijímacím kolom na VŠMU skutočne prešla. Pri jej ceste na druhé kolo prijímačiek ale mala podozrivú autonehodu, pri ktorej zomrela. Údajne sa viezla v Steinhubelovom aute. Na to podal jej otec Peter Holka žalobu na Steinhubela, keďže dcera bola počas vzťahu neplnoletá, no následný súd bol len fraškou. Holka bol verejne ponižovaný a Žalúď vyviazol bez akýchkoľvek problémov. Mal totiž svoje kontakty evidentne všade. Počas svojej kariéry v 90. rokoch Žalúď oklamal a nahneval nespočet ľudí, ktorí mu to pochopiteľne chceli nejakým spôsobom vrátiť. Za jeho život od roku 93 do roku 99 bolo na ňo spáchaných minimálne 5 atentátov. Neoficiálne ich mohlo byť 7 či viac. Prvý atentát sa uskutočnil v roku 93 na mieste, na ktoré sa práve pozeráte, a teda na Prokopovej 41 v bratislavskej Petržalke. Keď Žalúď vystupoval zo svojho Mercedesu 300 SL a vchádzal do rodičovského domu, neznámy útočník na ňo vypalil 5 rán z 9mm pištole. Strelec ho zo 7 metrov trafil do ramena, hrude, brucha a ruky, no minul dôležité orgány. Následne ho sestra odviezla do nemocnice na Kramároch, kde ho strážili aj policajti a liečil sa takmer rok. V decembri 1994 sa v jeho obľúbenom podniku Queen's Pub v Dimitrovke pri Istrocheme stretlo podozrivé množstvo dôležitých mafiánov. Na mieste, ktoré práve vidíte, bol napríklad aj dlhý Laco Bališ a ďalšie síkorky. Keď Steinhubel odchádzal a so spoločníkom nastupoval do svojho Mercedesu SL Cabriolet, pod autom vybuchla nálož. Spoločník bol zranený na nohe a Steinhubelový výbuch zmrzačil ruku, no prežili. Žalúď si po tomto útoku dal vyrobiť za 20 miliónov opancierovaný Mercedes na ochranu. V útoku pred Queen's Pubom sa po rokoch priznal Mikuláš Černák, ktorý ho mal spraviť s Milošom Kaštanom. Objednať si ich mal Branislav Škubla, ktorý im za to slúbil milión. Škublu údajne Žalúď podviedol pri spoločnom kšefte a chcel ho dať odstrániť. Škublu ale o rok neskôr v máji 95 zabili paradoxne opäť Černákovci na čele s Mikim, ktorý vypovedal, že Škubla si od Černáka vypýtal milión, aby dostal Mikyho brata Vladimíra z väzenia.
Černák sa potom dozvedel, že Vlado Černák sa z väzenia dostal aj tak, až Kubla si peniaze, ktorými mal podplatiť sudcu, nechal. V roku 1997, 2,5 roka po pokuse o atentát na žaluďa pred Queen's Pubom, ku ktorému sa priznal Mikuláš Černák, prišiel žaluď za Černákom s biznis ponukou. Žaluď chcel získať väčšinový podiel v Tatravagonke Poprad, ktorú vlastnil podnikateľ Vladimír Bachleda. Černákovcom ponúkol 20 miliónov za jeho odstránenie. Bachleda pod nátlakom, ale za prítomnosti notára podpísal prepis podielu na Steinhubela a 22. maja 1997 Bachleda navždy zmizol. V roku 2015 Černák priznal, že po podpise Bachledu odvliekli do jeho penziónu Shark, kde dostal rohypnol a bezvládneho ho Černák zastrelil v lese, kde ho aj pochovali. Bachledov hrob ukázal polícii sám Mikuláš Černák, ktorý tvrdil, že žalúd si jeho smrť objednal najprv u Sikoriek. Ďalšie dva atentáty na žalúďa sa mali udiať v máji 99. Pri jednom z nich na jeho auto 23. mája 99 strieľal útočník na Bajkalskej ulici v Bratislave, no postrelil len jeho ochrankára. Ten v nemocnici tvrdil, že sa postrelil sám. Steinhubel sa snažil tieto pokusy o atentát zatajiť, aby ochránil svoje biznisy, keďže nikto normálny nechce uzatvoriť obchod s niekým, po kom permanentne strieľajú. Hovorí sa aj o atentáte, kedy Steinhubel jazdil na motorke po pezinskej babe a strieľali na ňo zo samopalu. Žaluď motorku za jazdy lahol a vybúral sa s ňou a následne utiekol cez lesy do bezpečia. Ďalší utajený atentát sa mal stať pri jeho služobnej ceste do Poľska, kedy mal údajne celú cestu autom z Varšavy šoferovať s postreleným bokom. Pri inom utajovanom útoku mal utrpieť povrchové poranenie ruky a pri ďalšom útoku na jeho auto mali strieľať aj pred jeho bratislavskými mraziarňami na Trenčianskej ulici. Toto miesto, na ktoré sa práve pozeráte, zohrá v žaluďovom živote ešte dôležitú úlohu. Ja vám ťažko môžem povedať dneska, že čo je pod svete alebo kto je pod svete, pretože ja tu žijem normálnym firemným životom, podnikám, chodí mi tu denne možno 50, 100, 200, záleží aký deň, ľudí na jednania, rôzne obchodné. Keď sa títo ľudia dajú nazvať podsvetím, tak potom sú podsvetím všetci podnikatelia. Ako si potom vysvetľujete, že ste boli obeťou pokusu o atentát? Nikdy som nebol priaznivcom platenia výpalného. Slučka nad Petrom Steinhubelom sa tak pomaly, ale isto uťahovala. Približne hodinu pred polnocou 4. augusta 99 sa Peter Steinhubel vracal do areálu bratislavských mraziarní vo svojom 12 miliónovom Ferrari. Na miesto, ktoré práve vidíte na obrazovkách, prišiel v sprievode ochrankárov, ktorí za ním išli na Volkswagene Golf. Vchod do bývalých mraziarní bol prerobený a v súčasnosti vyzerá inak ako vtedy. Žalud so svojím Ferrari vošiel garážovým vchodom a ochrankári v Golfe išli cez rampu so sklonom, ktorým by si Ferrari oškrelo podvozok. Žalud už nosieval pri presunoch mestom nepriestrelnú vestu, no ani tá mu tento raz nepomohla. V momente, kedy presadal zo svojho Ferrari do opancierovaného Mercedesu a prechádzal naprieč dobre osvetleným rampovým vchodom do areálu mraziarní, ozvala sa priestorom rana z pušky. Steinhubel v momente padol na zem a poslednými slovami v živote vyčítal ochrankárom, že prečo nestáli bližšie. Hneď na toho ochrankári odviezli do Ružinovskej nemocnice, kde skonal vo veku 34 rokov. Známeho podnikateľa Petra Steinhubela, prezývaného Žaluď, včera po 23. hodine zastrelil neznámy páchateľ. 34-ročného Steinhubela všeobecne považovali za člena bratislavského podsvetia s výrazným vplyvom na celom Slovensku. Tento atentát bol už šiestým pokusom o jeho likvidáciu. Vyšetrovanie ukázalo, že Steinhubela strelec trafil z boku, kde nie je neprestrelná vesta a na vzdialenosť menej ako 100 metrov. Zasiahlo ho projektilom prezývaným Dum-Dum, ktorý máva vyrezanú špičku dovnútra, aby pri zásahu nevyšiel priamo von z tela, ale narobil vnútri čo najviac škody. Žaluďový náboj roztrhal čreva, pečeň a ďalšie orgány. Strelec mal strieľať z rozostavanej budovy bývalého podniku Milex, ktorý sa nachádza cez cestu od vchodu do mraziarní. Dnes tu stojí budova Rozadol. Tam policajti aj našli vražednú zbraň. Tou bola puška značky Sauer & Zone, ktorú ukradli dvom polovníkom, Nemcovi Hansovi Jochenovi P. a Rakúšanovi Rolandovi V. z ich auta Mitsubishi Pajero, keď boli v pohostinstve v Petržalke. Auto neskôr za mafiánsky poplatok vrátili, ale puška v ňom už nebola. Verzií, kto mohol dať zabiť Steinhubela, bolo viac a dodnes nie je známe, kto si jeho vraždu objednal ani kto ju vykonal. Žaluď podviedol množstvo ľudí aj z albanskej či ukrajinskej mafie. Ukrajinci napríklad ochraňovali Pavla Ruska, ktorého chcel Žaluď s Kočnerom obrať o podiely v Markíze. Riešilo sa aj, že by za jeho smrťou mohol byť Ondrej Žemba,
niekdajší šéf popradskej mafie či po Žaluďovi druhý najväčší akcionár Tatra Vagonky. Špeciálnym zložkám ministerstva vnútra sa v 99. podarilo zistiť, že niekto si objednal Žembovú likvidáciu, na čo polícia Žembu upozornila. Ten niekto mal byť údajne práve Žaluď, ktorý bol pár dní na to odstránený. Žemba zomrel v apríli 2019 na rozsiahly infarkt vo veku 64 rokov. Ďalšou verziou mala byť údajná zrada jeho vlastných ochrankárov, ktorí naschvál nestali dostatočne blízko pri Žaluďovi. Podľa tejto verzie mala byť údajne nájdená aj nábojnica v areáli mraziarni, čo naznačovalo, že výstrel prišiel priamo zvnútra areálu. Pravdu sa pravdepodobne už nikdy nedozvieme. Žaluď je pochovaný na starom cintoríne v bratislavskej Petržalke a rodinu po sebe nezanechal. Dodnes jeho meno ale figuruje vo viacerých firmách. Takže toto bol príbeh bandit manažera Petra Žaluďa Steinhubela. Kľudne mi dajte vedieť v komentoch, čo si vymyslíte o Žaluďovom životopise. Ak sa ti video páčilo, daj mi prosím like a ak sa ti páči takýto mafiánsky content, nezabudni dať aj odber a zazvoniť na zvonček, nech ti neujde žiadne ďalšie video. Ak k lajku a odberu pridáš aj koment, si automaticky zaradený do losovania o knihu s mafiánskou tematikou od Gustava Murína. Víťaz minulého videa vidí svoje meno na obrazovke. Gratulujem. Odo mňa je to na teraz všetko, díky moc za sledovanie a nech sa darí. Actually, you like this?